Piata. Matia. Strate. Matia, piata. Čau ti, tak ako sa máte? Koniec dobrý, všetko dobré. Výborné, posledná hodina dneska. Strategia. Tak ja na obu vám chcem povedať, pozeral som tie výsledky hodnej radosť. Áno, mám naozaj obrovskú radosť. Viem, v hodnej dobre to nedopadlo najlepšie, viem. Ale nevadí, vôbec to nevadí. Viete čo, vy tých Rusov na majstrovstvách sveta porazíte. Ja vám to slúbujem. Nič, nebojte sa, úplná pohodička. Klidečne, úplne pohodička. Najlepšia strategia, ako vyhrať partiu a turnaj. Dobre sa vyspať, áno, kúpiť si čipsikov, pozrieť si polhodinový film, tomu hodinové reklamy. Tak to vidíš, pohodnička, užívaš si to. A vy si nerobíte žiadne starosti. Vôbec nerobíte žiadne starosti. No, výsledky, malá hry. Malá hry, 0 zo 7. No, tak nie je to zrovna najlepší výsledok. Ale pozri sa, ber to športovo. Áno, ber to športovo, sa budeš len zlepšovať. Áno, Višnienko, ukáž, no. Nevadí, tiež 0 bodov, ale mám si smolu, no, chytil si ťažkých superov. Ale boli tam pekné momenty. Boli tam pekné momenty, Miriška. No, škoda, že mám také krátke úseky. No, ale veľmi krátke úseky. Ale hral si sympaticky, Miriška. Naozaj, pozeral som tvoje partie, no? Ty opäť dávno, tak celkom to nie vyšlo. Si to veľmi neprepočítal. Však, no, to sa stáva. Hej, a nie sa to stalo, teda niekedy, veľmi dávno. Ale čo? Zahral si to, to bolo pekné. To bolo fakt pekné, romantické šachy. Však ty normálne, ty bališ divákov. Ty toľko kliknú ti za tie tvoje partie. To je úplne, že ty v 19. storočí ty si mali takú radosť. Normálne, že romantika. To sa mi páči. Berte si príklad. Vaši spolužiaci by si mali brať z vás príklad. A ja vám dávam jednotku zo strategie. Obaja za snahu a za odvahu. Áno? Tak. Matúš Lapina. Matúš Lapina je tiež veľmi dobré, neskutočne dobré strategické ťahy, áno. Ty si nechaj tú dlhú ofinu, dobre, áno. Háč hlavou, áno, po každom ťahu háč hlavou, áno, vždy, keď je super zamyslený a prepočítava do hopky, šklbni to hlavou poriadne, áno. Využ ho, ale v rámci pravidel, to je výborná strategická hra, dobre? Výborne. Dobre, Sanko Bezovič, áno, tiež fantázia. Dobre, pochvala veľká, jablčko pri partii, áno, to je ono, áno, odpustíme si vždycky, keď je super na ťahu, dobre, však treba byť zdravý, nie? No, ale prosím ťa, na budúce na turnaj, to keď si donesieš tie jablka, to nie je také milé padávky, áno, to musí byť poriadne chrumkavé to jablčko, dobre, keď si odrizneš, to musí byť počuť až do druhej miestnosti, dobre, ale zase tak opatrne. Dobre, lebo aj Húčan to kedysi tiež tak vraj robieval, ale keď rozhodca dvíhne obočie, tak zastaví prežúvanie a tváriš sa ako nevinný. Dobre? Zastaví prežúvanie a tváriš sa ako nevinný. Nič sa nedeje. Výborná stratégia, berte si neobočie. Dobre. Vrba 10. No, ja viem, slavný striko, ale ty si není tvoj striko. Takže, viem, trošku máš problém s nervami, ja viem, ale rieši sa to. No, ale keď už ti to dám škľbe tou nohou neustále, tak sem tam zakupni do stola, dobre? Zakupni do toho stola, akože náhodou, keď je super na ťahu. No a keď aj figurka nejaká spadne, no tak nech super si to opraví, áno? A ideálne si sadni za taký stôl, kde trošku tu tam aj škripe, dobre? Ale len vtedy, keď hráš proti silnému superu, dobre? Tak, dohodobne. No. Tak, a viete čo, že mi robíte takú krásnu veľkú radosť, tak ja tu mám pre vás všetky takú, že úplne, že parádnu pohodinku, taký jednoduchý testy, aby ste sa nenudili. Však máme teraz testovanie v škole, viete, ako to je, no nebojte sa, ale pán riaditeľ slúbil, že dá najlepšiemu z vás aj pohár, tam vzadu je pripravený už pohár, takže zapnite mozog, kľudne zapnite aj záložné mozočky, všetko je dovolené, ale žiadne Imanové triky nie sú dovolené, dobre? No, takže poprosím tunak mojich asistentov, aby nám rozdali podklady a tunak akože vážne už končí divadielko a ideme doplniť, dobre? Takže začíname naplno a postupne pridávame v teste do šachovania.